Veľmi si vážime našej dlhoročnej spolupráce s projektom Miss Slovensko a tešíme sa, že tento rok môžu finalistky spolu s realizačným tímom spoznávať krásy Peloponézu práve tu v hoteli Aldemar Olympian Village. We were very proud to host Miss Slovakia here. Celú dovolenku v Grécku na Peloponéze, kde sa momentálne nachádzame, vnímam ako veľký bonus od nášho partnera cestovnej kancelárie Hydrotour. Sme za to veľmi vďační. Sa to aj spojilo, že príjemné s užitočným a sme tu urobili prehliadku, čiže ja som tu prezentoval svoju značku. Dievčatá majú zase o skúsenosť naviac, tak si myslím, že to je také win-win.